Slovenskí hokejisti nastúpili v Trenčine na druhý prípravný zápas proti Rakúsku. V piatok vyhrali v celku pohodlne 4-0, pričom chceli na tento výsledok i výkon nadviazať aj v odvete. Tak ako v predchádzajúcom zápase boli naši chlapci v prvej tretine oveľa technickejší a rýchlejší. Už v prvej 5 minútovke sme si vytvorili niekoľko slušných šancí, ale Rakúšania odolávali. Výborne sa ukazuje mladý Páni, ktorý takto našiel Cibáka, ale ten dobre netrafil. Potom sa oprel do puku obranca Švárny a jeho pokus nebol vôbec zlý. Hosťom ku ich prvej šanci pomohla presilovka, ale nevyužili ju aj vďaka Lašákovi. Hneď po jej skončení zavelili do útoku opäť naši hráči, teda najmä v pohode hrajúci Ružička, ktorý nastrelil žrtku. Slováci držali hostí stále na dištanc, ale prekonať brankára Penkera sa im zatiaľ nedarilo. Nedokázal to z dobrej pozície ani Záborský. No a v závere prvej tretiny sa po zaváhaní rakúskej obrany ocitol v šanci Juraj Mikúš, ale opäť to nevyšlo. Na druhú tretinu ale vykorčulovali Rakúšania ako odtrhnutí z reťaze a naši hráči mali čo robiť. Šanca Lakosa ešte v našej sieti neskončila, ale z následnej akcie sme dostali gól. Presadil sa Rafl a zverenci Glena Henlona zbadali, že nemôžu poľaviť ani na sekundu. 0-1. Náš tréner si potom zobral time-out, kde hráčom pravdepodobne povedal, že treba pridať na dôraze, ale bitku asi na mysli nemal. Tá sa totiž strhla po tejto situácii, ale na majstrovstvách sveta ešte takých bude, takže treba sa udržiavať v cviku. Pri vylúčovaní sme však dopadli horšie a neúnavní hostia dokázali presilovku využiť. Gól dal Lukas a bolo už 0-2. Našťastie Slováci hostujúci rozlet rýchlo stopli. Tesne po boli šikovne vystrelil Marcel Hossa a výborní fanúšikovia, ktorí pricestovali z celého Slovenska, si mohli konečne zakričať gól. Naše mužstvo samozrejme okamžite ožilo a už zakrátko súpera zavrelo v tretine a dokázalo aj vyrovnať. Podarilo sa to Ružičkovi, ktorý k dvom piatkovým pridal aj tretí zásah. 2-2. Keď to ale vyzeralo, že zápas sa obracia v náš prospech, ušiel obrane Setzinger a Rakúsko zase vyhrávalo. Jeho blafák bol však ukážkový. 2-3 a tak sa aj skončila druhá tretina. Tretia časť tak sľubovala zaujímavý priebeh. V jej úvode hralo Slovensko presilovku a na veľkú radosť fanúšikov ju dokázalo využiť. Rakúskeho gólmana prestrelil Ružička, ktorý dokazuje, že si z Moskvy priniesol parádnu formu. 3-3. Chvíľu na to si naši zahrali presilovku a po druhýkrát mohli ísť do vedenia. Šatanová strela ale skončila na žrtke. 4 minúty pred koncom sme si početnú výhodu vyskúšali ešte raz a tentokrát to už vyšlo. Presadil sa kto iný ako Štefan Ružička, ktorý parádnou strelou završil svoj hat-trick. V úplnom závere Rakúšania ešte skúsili odvolať brankára, no a Martin Cibák stanovil na konečných 5-3. Slováci tak zdolali Rakúsko pred takmer 6 000 divákmi aj po druhýkrát. Fanúšikovia si teraz môžu našu reprezentáciu pozrieť v Košiciach, kde ju v stredu a v piatok preveria Švédi. Do polovičku zápasu nám to nešlo. Každý súboj vyhrávali Rakúšáci a potom od polovičku zápasu sme museli pridať to tempo a začať hrať do tela viacej a kombinovať a strieľať na bránu. Začalo to tam padať. No. Tak som veľmi rád, že sa mi to podarilo, že som pomohol mužstvu, aby vyhrali zápas a budem sa snažiť ďalej, aby to stále padalo, nielen dneska večer. Včera nám veľmi pomohol ten začiatok zápasu, že sme dokázali dať dva relatívne rýchle góly a potom sa hralo oveľa lepšie. A dnes musím povedať, že Rakúšania hrali minimálne o triedu lepšie ako včera. Viaci sa snažili niečo vytvoriť a bolo to cítiť, takže ten zápas nebol vôbec jednoduchý, o to cenejšie je to víťazstvo a to, že sa nám podarilo aj ten nepriaznivý vývoj otočiť. Po piatkových 4-0, teraz teda Slovensko-Rakúsko 5-3. Je cenné, že naši dokázali otočiť nepriaznivý stav z 0-2 i 2-3 na konečných 5-3, pričom Ružička bol mužom zápasu.